Zatiaľ, čo ja som sa zdržiaval v taxíku, chlapci už stihli na memoriáli Alexandra Makarenka odletieť jednu disciplínu. Jan Hrnčírik vletel do súťaže ako za starých čias a naozaj špičkovým výkonom ju vyhral. Na svojom diskuse predbehol jedného z favoritov súťaže, skúseného Bohumila Vašeka, sedlajúceho mizerný stroj s fantastickým koeficientom. Potreboval na to preletieť 282 km priemernou rýchlosťou 113 km za hodinu. Na 9. mieste posádka Laho Kosák. Chlapci hneď prvý deň ukázali, že majú potenciál stať sa trnavskými želieskami v ohni súťažného lietania. Počo 5. júla bolo naozaj super. Pekné kumulky sľubovali dlhý let. Trať na veľké kruhy od 136 do 386 km na pevný čas 3 hodiny 15 minút. Každý si mal natiahnuť trať podľa svojich schopností a priletieť po 3 hodinách a 15 minútach od štartu. Vyhral ten, kto si najlepšie načasoval prílet a uletel pritom najviac kilometrov. Niektorí borci ako Kosák s Lahom si trať natiahli až na maďarské hranice a uletiac 263 km za 3,3 hodiny získali 13. miesto. Potom už len otočka okolo Mochovského Brala, prelet ponad Masarykov zámoček a hajde domov. Do protismeru, aj sa otáča. Ja som ho videl, že sa otáča do 2,5. Áno, a ja som ho videl, ale potom zmizol. Všetci sme mu radili, doprejde. Keď sa nasledujúci deň stalo to, čo sa nestalo, teda sadol som z vleku poza kríčky pár 100 metrov od okraja letiska ponad Makovice do Zlatistého pokladu. Poveternostné podmienky ani pre ostatných pretekárov na trati neboli, zdá sa, ideálne. Z Trnavákov neobletel trať nikto, ale namiesto toho, aby slušne pristáli za najbližší potok, Laho s Kosákom sa rozhodli pre obed na letisku v Prievidzi a Zdeno Hrčka sa onedlho kochal prírodou na 38 km vzdialenom práškarskom letisku v Tužine.
každom lete nastáva elektronický boj. Jano Hrnčírik ako legenda lietania v Trnave poskytuje svoje vedomosti širokému okruhu záujemcov v boji so záľudnými homologizovanými letovými záznamovými zariadeniami, ktorých dáta sú nevyhnutným predpokladom vyhodnotenia letov. Prijíma ako odmenu ľubovoľné alkoholické nápoje. Nemáme plitky, tam je ten milota. A my ostatní trnavskí plachtári si ho za to veľmi vážime a sme vďační, že spolu v jednom klube sme. Mám havraní vlas, môj hlas to je bas, sombrero mírne do čela. ...8. júla sa štartovalo na 5. disciplínu. Tentokrát trať obleteli iba 5 pretekári z 30 štartujúcich. Vyhral Marián Sabo na Orlíku s priemerkou 50,75 km za hodinu a vzdialenosťou 139 km. Z Trnavákov boli suverénne najlepší Kosák s Lahom. Ich ochota zaplatiť 70 eur za prevlek z Nitry ich vyniesla na 10. miesto. Získali tak o 50 bodov viac ako ich tímoví kolegovia Kubička s Hrčkom, ktorí sa umiestnili na 20. a 21. mieste s 54 kilometrami. Na prvom otočáku prvý zážitok. Nachádzal sa totiž pod mrakom a v daždi a ja som dúfal, že cestou k nemu a naspäť ma to úplne nespláchne až na zem. Tento deň však bol výnimočný iným zážitkom. Prvýkrát som si vyskúšal, aké je to svahovať na mraku a stúpať popri mohutnej bielej mase vysoko nad jeho spodný okraj. Mrak sa vtedy čiastočne správa ako pevná prekážka. Vietor na ňu naráža a mení svoj smer do strán, ale aj smerom hore. Hovel som si v 3-metrovom stúpaní na hrane mraku, ako tuleň v morskom prúde a nechával sa vyniesť až do výšky 2500 metrov nad morom. Chápem, že posledné, čo chcete vidieť, je môj program v neletový deň. Tak len v krátkosti. Toto postavili komunisti, toto tu už bolo, júl. Trať obletelo 12 pretekárov z iných klubov. Najlepší z Trnavákov bol Hrčka na 13. mieste, pred Kubičkom a dvojicou Laho Kosák. Uletel o 20 km viac. Júl. Zahviezdil Kosák Laho, 8. miesto. Za 3,5 hodiny preleteli 235 km s priemerkou 68 km za hodinu.
Eligius Mikula tento deň skončil 14. 17. Hrčka, 20. a 21. miesto Kubička Mikula. Júl zrodil prekvapenie. Najvyššie z Trnavákov sa umiestnil začiatočník Rado Kubička na 13. mieste so 426 bodmi za priemernú rýchlosť 70 na 160 km trati. 17., 18. a 19. boli Hrnčírik, Hrčka, Kosák s Lahom a predseda na 22. mieste. Ja budem bohatá, najmem si aeroplán na mori cielu jasný ako lodný pán. Nádhernú letnú chvíľu. Posledný letový deň bol poznamenaný prehánkami. Lietadlá postavené na gride zmokli, štart sa odložil a vôbec nebolo isté, či sa poletí. Ostávalo len čakať. Alberto Risi z Talianska, lietajúci za Aeroklub Holíč, Peter Kašpar, Aeroklub Fiškov, Peter Šamaj mladší zo Žiliny, známy svojimi kúskami z VSO 10. Pretekárov prišli podporiť aj autority z Leteckého úradu Slovenskej republiky. Dvojtýždňovú pohodu športových letcov narušil len neuvážený výrok niekoho zo súťaživejších kolegov. Účastníci memoriálu Alexandra Makarenka sú vraj neperspektívni plachtári alkoholici. Dovolte mi, aby som sa proti tomuto výroku ohradil. My nie sme neperspektívni plachtári. Vyšlo slnko a trávnatou plochou zaburácali motory lietadiel VT-9 Dynamic. Vetrónov ťahalo 10 vlečných lietadiel a dostať všetkých pretekárov do vzduchu 600 metrov nad letisko im priemerne trvalo hodinu a 20 minút. Prednosť malo 59 pretekárov najvyššej národnej súťaže plachtárskych majstrovstiev Slovenskej republiky. Posledné úpravy, kontrola vybavenia pred štartom, asistujú rodinní príslušníci. Vo vzduchu visí napätie, sústredenie, vôľa poraziť konkurentov a dosiahnuť čo najlepší športový výsledok. Naopak, 33 plachtárov nižšej súťaže si veselo užívalo pohodu ďalšieho, už 10. letového dňa. Už počas vleku bolo jasné, že chvíľu potom, ako sa vypnem v 600 metroch, snažiať sa udržať v najbližšom stupáku, zakrie ma čierny napitý mrak, z ktorého bude pršať. A tak aj bolo. Na moje začiatočnícke prekvapenie stúpanie stále držalo a ja som sa tešil, že moja osa sa bude po pristáti konečne plesknúť čistotou. V skutočnosti to však bol zážitok. Dážď vytrvalo klopkal na plexisklo a kvapôčky vody z netesniacej kabíny mi zvlažovali nohavice.
V jednej časti kruhu dážď z oblaku visel ako záclona vejúca vo vetre. Keď som cez ňu prelietal, takmer som sa strácal. Keď som vylietal spod mraku, na kabínu zabubnovali krúpy. Trochu v obave som to oznámil do rádia. Odpoveďou mi bola dobrá rada Dušana Zubáka. Zober do šalátu. Posledný letový deň dosiahli svoj najlepší výsledok na Makarenkovi zo všetkých dní Kosák s Lahom. Za preletených 160 km priemernou rýchlosťou 80 získali 6. miesto a potvrdili tak, že majú potenciál bojovať o predné priečky v plachtárskych súťažiach. Ich výkon však predčil Liška s Benediktom v našej najvyššej súťaži plachtárskych majstrovstvách Slovenska, kde sa im podarilo vybojovať 2. miesto letového dňa. Výkon na Januse v klubovej triede dosiahli priemernou rýchlosťou 96,71 na 207 km dlhej trati. V celkovom poradí na majstrovstvách Slovenska získali 18. miesto a stali sa tak najúspešnejšími trnavskými tohoročnými plachtármi. Výkony Kosáka s Lahom v memoriáli Alexandra Makarenka ich vyniesli na 14. priečku. Škoda niekoľkých neodletených disciplín. Janko Hrnčírik tak získal 18. miesto. Zdeno Hrčka 22., Elo Mikula na 24. mieste. Víťazmi memoriálu Alexandra Makarenka sa stal Bohumil Vašek, druhý bol Miloš Šrank a tretí Ľubo Beňo. Majstrom Slovenska sa stal Jano Kovalčík zo susedného bratislavského klubu pred Jozefom Kozárom a Františkom Sobekom. Martin Jurovic skončil 4.